Vážení hostia, vážení rodičia, milé deti. Srdečne vás vítam na našej Vianočnej akadémii. Vianoce už naozaj klopú na dvere. Dneska sme zapálili tretiu sviecu na adventnom venci. A my sme si pre vás pripravili kultúrny program, ktorým chceme umocniť túto chvíľu. Chvíľu adventného očakávania, radostnej vianočnej zvesti. Program si pripravili predovšetkým malé deti z materskej školy, ale takisto aj prvý stupeň našej základnej školy, mihnú sa aj žiaci starší. Niektoré deti vystupujú poprvýkrát pred takým veľkým publikom, takže ak sa dopustia nejakej chybičky, prosím, prepáčte im to a patrične ocente ich snahu. Po skončení akadémie vás rovnako srdečne vítam na vianočné trhy. Na chodbe školy je pripravených veľa výrobkov na predaj. Sú výsledkom šikovných rúk našich žiakov, ich rodičov i pani učiteliek. Verím, že si tam každý niečo nájde. Ceny sú tak viac menej symbolické, nevedeli sme to poriadne naceniť, robíme to prvýkrát, takže ak vám môžem poradiť, jednajte sa, uvidíte, že pochodíte. Pripravený je aj vianočný punč, dokonca dva druhy. Pre tých, čo už mali 18 rokov, aj pre tých, ktorí ešte na tú 18-ku len čakajú. Takže verím, že zažijeme spolu príjemné chvíle tejto adventnej nedele, tohto popoludnia a prajem vám všetkým príjemný, kultúrny aj umelecký zážitok. Yeah.
Keď sme boli všetci pri štedrovečernom stole, po večeri sa tešili na darčeky. A potom sa ozývali krásne kone. Počúvaj, už je to tu.
vám za krásne výše. Nikolka, ponúkni výšovníku. A čo dodať? Thank you.
Ježiško nás maľučky, my čeradži mome, zejše nám narodil, srdca nám počesil. Vítaj nás, Ježiško, medzi kuráľami i posečke casy zostávaj tu s nami. Spívajte, kurále, Bože, Boh narodil, od všetkého zlého celý svět oslobodil. Nestanujte v prentu i glosu svojego, zagrajte mu šmialu za veselče zeko. Odvrávať. Nechaj, detko, nebudeme ísť do ničoho. Bez práce však nie sú koláče. Ak nebudeš pomáhať, nedostaneš ani jesť. Nech vás štet vezmi, ja nič od vás nechcem. Ja niečo počujem. Kto si? Ja som ten Barnaba. Volá si Marko Mama. Spojím to aj a či nie. Čo budeme teraz robiť? Si ale hlupa! Teraz si môžeme robiť, čo sa nám len vyžiada. Pustíme si telku, alebo budeme tancovať. La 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 la
pohľadať. Juj, komora je zatvorená a my nemáme kľúče. Ani v skrini nič nie, ja som starší. Nie, hlavne je za ním smutno, to ja zavinila, že ich včer tu niesol. Vieš čo, pôjdeme ich pohľadať. Ale kam? Preca do pekla, tak už poď, máme pred sebou dlhú cestu. Veď sa im on nechce unášať ľudí, ešte len uvidia, čo je to peklo. To by už stačilo, bude tu ticho. A ak niekto nebude počúvať, mám tu zázračnú palicu. Tak, to si ju príde vyskúšať. Je tu neporiadok, samá špina, blížia sa Vianoce. Kto to kedy videl? Ty, Barnabáš, ty si vezmi vedro a handru a pomiláš zvlášku. Ja mám sebe kríže. Tak, kríže ťa bolia, na to je bolo zľa. Ty frznoš, pomôžeš detkovi, povyhadzujete všetky haraburdy. Haraburdy, veď tu nejaké nevidím, a prečo by som to mal robiť? Čo si to tam cucneš, niečo sa ti nepáči? Nie, mne sa všetko páči, budem všetko, čo povieš. Ty, Belzebu, pomývaš riady. Ja ale naozaj nemôžem, mám alergiu na vodu, pozri. To nie je alergia, ale špina. Keď všetko poupracujete, všetci sa umiete. A ty z paktošku stieleš postiele a nanosíš vodu. A teraz idem pomôcť detkovi. A beda vama, tu nebude všetko spravené. To sa im veľmi páči. Ticho, niečo počujem, nejaké deti. Ale veď to sú ľudí našich starých, kde nás to nenapadlo skôr. Molíme ich do viete a valíme ich starých pokoj. Ahojte, detičky, zvučička milé. Ste si povedali starý, učite vám veľmi vkusne. Anička, ak sa to viackrát nebude opakovať, určite ti obaja odpustím. Pravda, babka? Pravda, že ti odpustím. Pôjdeme domov, len neviem, či nás všetky pustia. Pravda, že vás pustíme. Poďme. Pôjdeme, ale najprv zistím, čo si splnili moje príkazy. Vláška obytá? Harabudy povynosené? Riady sú čisté? Postele usplané? A teraz vás kontrolujem. Ruky, krk a uši. Tuším, ste sa naozaj umili a teraz už naozaj môžeme ísť. Nie. Majte sa radi a dovidenia. Nebuďte smutní, my vás detko prídeme niekedy pozrieť a dúfam, že tu budete mať poriadok. Dovidenia. Videnia. Škocúr starý dostal nápad obrývali. Na Vianoce tento rok nechce robiť poriadok. Zdvihol zrazu telefón, mačací má pekný tón. Kričí do ňoho holá, holá, poriadkovú službu volá. Prišlo k nemu myši 5, do práce sa dali hneď. Jedna myška metlou metie, murovi sa všetko pletie. Druhá myška iba práši, murový ústo straši. Tretia myška zem zaši.
Murovi až srdce buch. Štvrtá myška stále práši mu, stále berie Murovi do sily berie. Piatá myška vodu nosí, o pokoj už Murov prosí. Pod stolom aj pri posteli upratali byt mu celý. Čistuje aj celkom drožku, celý byt sa leskne trošku. Hotovo je, vravia myši, chcú byť späť vo svojej skríši. Ťažko sa im veru zvyka na kocúra zákazníka. Muro na nich hľadí z výšky, šikovné ste, milé myšky. Pazúriky vonku ťahá, chvíľu čaká, chvíľu váha. Dojatý ja veľmi rád, výplatu chcel myškám dať. Tie však skríkli, beda, beda, ten kocúr na plácu nedá. Márne Muro myšky volá, už mi všetky to je smola. Vzďaky dal si v tajnej skríši pre šikovné malé myši. Jason.
pošťavky, čo nám pomáhali. Vinčujeme vám Vianoce, aby ste mali štyri ovce. A tie štyri ovce, štyri barany, to je krte nesechaný. Vinčujem vám, sme všetky veselé, seniakom prece plné na plece, pastierom kaše a kravám paše, sviniam žalbu, nech tučné budú. Ja som malá Marička, pošla mám mamička, že by ste mi dačo dali do obrúška zaviazali, do obrúška koláči a do ručky euráči. Pri dverách stojím, psíka sa bojím, peznáňa, oči kapsa mi trčí. Dajte, že mi kváča, nech mi kapsu mi podá. Kváča. Ja som Hanka veľmi malá, mňa mamička k vám chvala. Však je vám to dobre známo, že som ja neprišla darmo. Do sotvička dve vajíčka a do vačku jednu kačku. Vinčujeme tieto sviatky, že by ste jedli len oplátky, koláče a kávu, že by vám bolo ku zdraviu.